Príjemný dobrý večer, priatelia. Nový český prezident, nevera nie len koaličná, ale aj partnerská, návrat minisukní do módy. Aj toto všetko nám priniesol minulý týždeň a dnes večer si to vezmeme na pretras. Komentovať to budú pani Olga Feldeková, Boris Farkas, Stano Vančiak, Marian Labuda, Marian Lojško a Stano Radič. Minulé, milí diváci, sme sa vás pýtali, aby ste nám teda napísali, navrhli, kto by mohol byť takým najlepším a najvhodnejším patrónom našej relácie. Vaše odpovede boli takmer jednoznačné, takže za všetky sme vybrali jednu z nich. Ja sa len takto dopredu chcem ospravedlniť jej autorovi. Nech prižmúri obidve oči na to mojou češtinou, dobre? Takže zdravím vás z malého miestečka na Jižní Moravie a myslím si, že patrona tam nahoře již máte. Bude to nejspíše svatý Julius, ktorý sa tam k naší veľkej lítosti nedávno delegoval. Váš pořad sleduji skoro pravidelne a moc se mi líbí. To jen tak na okraj, aby ste si nemysleli, že o vás tady nevíme. A nebudete mi věřit, ani nepotřebují překladatele, i když někdy mluvíte pořádně rychle. Váš tamgast Mojmír Vlček. Takže, Julko, my vás prosíme, aby ste tam hore na nás všetkých 7 dávali pozor. No a pánovi Vlčekovi z Dubňan posílame pohár s logom 7 rokov. Aby ako pravý štamgast pil z pravého pohára. Na zdravie. Na zdravie, tak. Smer, HZDS a ANO požiadali o zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady, ktorá by sa mala zaoberať podozreniami z korupcie na najvyšších miestach. František Mikloško si ale myslí, že v žiadnej vládnej koalícii neexistuje dôvera, existuje vraj len koaličná zmluva a táto koalícia je toho dôkazom. Tvrdí Ferko. Je to alarmujúci stav, keď už ani taký veriaci človek, ako je pán Mikloško, ničomu neverí. Hovorila si korupcia na najvyšších miestach. Však najvyššie miesta našej spoločnosti sú v parlamente, áno? Tam sa všetci, keď vláda príde aj prezident. To znamená, že každá schôdza parlamentu, môj návrh je, by riešila túto otázku korupcie a v priamom prenose pred ľuďmi suploval by ten parlament najvyšší súd. A tam by usvedčili tých korupčníkov, ktorí by prišli do toho parlamentu v bielej košeli, v kravate a odchádzali by v priamom prenose v okovách, v želieskách, by vyvádzali von. Najvyššie miesta. To nie je. A to znamená, že by to veľmi výchovne pôsobilo aj na nás, voličov, občanov a v neposlednom rade aj na tých samotných zúčastnených. Myslím, že korupciu by sme takto veľmi ľahko... To je dobrý nápad. Myslím, že keby k tomu došlo, tak by ten priamy prenos parlamentu nemal sledovanosť 2%, ako má teraz, ale najmenej 97%. A na početné žiadosti divákov by to museli neustále opakovať, reprízovať, že by to napokon vysielali namiesto monoskopu. Najlepšie by bolo, že ten prenos by začal, ešte by bol plný parlament. A posledný prázdny. Ja si myslím ale, že tu nejde len o tú korupciu, ale aj o tú strašnú rozhádanosť v tej koalícii vládnej. Že to môže dopadnúť tak, ako v Čechách. V Čechách sa koalícia rozhádala, jak to dopadlo. A keď sa u nás takto rozhádajú, tak mám strach, že my všetci, aj tí, čo nemajú na to vôbec chuť, budeme oblizovať pána Mečiara na známkach, chvála Bohu, z tej zadnej strany. Pardon, ešte jednu poznámku. V Čechách už z toho majú veľké obavy, z toho oblizovania. Ja som čítal jednu veľmi účinnú radu, ktorú dal jeden písateľ do novín, odpovedal všetkým svojim spoluobčanom. Prosím vás, nakúpte rýchlo, kým sú známky s vtáčimi motívmi. No ja si myslím, že tie koaličné zmluvy naozaj boli šité veľmi zlou ihlou a veľmi narýchlo. Preto by som doporučoval, keby tam bol taký jeden bufet, v ktorom by sa tieto koaličné zmluvy
nejako potvrdzovali a kde by sa aj tieto korupčné škandály nejako pertraktovali. To znamená, že ten by bol otvorený oveľa skôr, ako začína parlament a dal by sa tam podávať aj alkohol. Pretože Slovák, keď sa dozvie, že ten druhý má viac, a ty si to privatizoval, a ja len toto, tak hneď si vykričia. A tam by tí odpočúvači, čo odpočúvajú, tí by tam mohli toto celé nahrávať, aby sme predišli týmto korupčným dôsledkom. Boris, ja vám budem pomáhať, lebo to vidíte, sa nepresadíte, to sa musíte naučiť tvrdo. To je dobré, nech hovoria tí, čo sú zabehnutí, ja som nováčik a preto aj trošku vážnejšie beriem tento problém. No už je zle, vidíte. Tam nemôžeš urobiť pauzu, lebo... Nadýchnúť sa až potom. Ja ti môžem povedať, ja chcem povzbudiť, pretože pre mňa je to povzbudením, že pri mojej bielej hlave je taká krásna čierna. Ja som sa hlboko zamyslel nad citátom Ferka Mikloška, ktorý tvrdí, že v žiadnej vládnej koalícii neexistuje dôvera, existuje iba dohoda či zmluva a táto koalícia je toho dôkazom. Z tohto citátu logicky vyplýva, že keďže, ako tvrdí František Mikloško, existuje iba koaličná zmluva, ktorá pre koalíciu znamená menej ako koaličná dôvera, ktorá podľa Mikloška vlastne vôbec neexistuje, potom logicky neexistuje ani koalícia, ktorej existencia je podmienená dôverou koaličných partnerov, potvrdená práve koaličnou zmluvou. Je to logické. A v tejto súvislosti začínam pochybovať, či vlastne existuje František Mikloško. Prepačte, ja to na chvíľočku zastavím, lebo tu nejaká rušička tu To je moja rušička, ale ja neviem nájsť, kde je. Aha. Počas vášho prejavu tu bola rušička. Ja som ju hľadal, som bol naozaj pred chvíľou tam a neviem, kde je. Tak ak to nebolo nejaké veľmi rušivé, tak... Niekde tam je v kabáte, ale v taške, ja som to prehľadal. Mám ísť ešte raz? Nie, tak ak to nevadilo, tak ako ja len keby náhodou... Treba niekedy také mobily vymyslieť, a to je úloha tých, čo robia s tým mobily. Nie, čo by za tebou dobehli ten mobil. Ale musel... To není téma, Stano, prosím. Ale to by... Oni by sa dali aj venčiť tie mobily. Na mňa je tu prísnejší meter, ja si to myslím. No. Václav Klaus sa stal českým prezidentom. K víťazstvu mu pomohli aj hlasy komunistov, hoci je pravdepodobné, že ho teda podporili aj niektorí poslanci z vládnej koalície, ale teraz pozor, citát. Nie je možné očakávať nejaký krok s veľkým K, povedal v prvom príhovore po zvolení. Áno, viaceré krajiny sa už presvedčili, že s veľkým K sa ťažko robia kroky. Oni ho preto zvolili, že ako som povedala, tá koalícia sa rozhádala, sociálna demokracia sa rozhádala, teraz sú už nespokojní, väčšina a trpia klaustrofóbiou. Ja som zase rozmýšľal, či to veľké K nebolo myslené nie na, ako si ty povedal, že väčšie číslo spodných nohavíc, ale že to bolo myslené možno, že on ako veľký K, keď sa dá do spojitosti s komunistami malým K, tak to nemôže byť nejaký veľký krok vpred. Ja som strašne rád, že keď ja hovorím, tak ty už nie. Ty nemáš náhodou tiež klaustrofóbiu. Ja som len chcela vyjadriť radosť, že ti rozumiem. Keď
keď začína s veľkým K, tak to už môže končiť len s malým P. Ja si myslím, že nový český prezident Václav Klaus vyslovil veľmi sympatickú a múdru myšlienku, pravdepodobne poučený politickou situáciou v susedných štátoch, hlavne na východ od Česka. Ja si tiež myslím, že je lepšie, ak nejaký štát urobí krôčik s malým K vpred, ako štát, ktorý urobí krok s veľkým K vzad. Ja si myslím, že najhoršie, čo mohli Klausovi urobili, že ho zvolili za prezidenta, lebo jeden český spisovateľ napísal už dávno predtým, než sa stal prezidentom, knihu o tom, že pán Klaus trpí narcisistickou poruchou osobnosti. Je to veľmi presvedčivá kniha. Jednoducho, taký človek žije v presvedčení, že je krajší, lepší, múdrejší, dôležitejší, oveľa dôležitejší ako všetci ostatní. Ja si myslím, že pán Klaus mal šancu sa z toho vyliečiť, keby sa stal dôchodcom. Ale ako prezident nemá šancu sa svojho komplexu stať. Ale, Marianko, pekný je, to zase musíš uznať. Bol. Pekný bol. Ja len nerozumiem jednej veci, že dneska som to zachytil, alebo kde on povedal, že Václav Klaus povedal, že na Pražskom hrade sa mi vôbec nič nelíbi. Nič sa mu nepáči a ide tam. To znamená, že budú veľké zmeny. Možno, že dá zbúrať aj chrám svätého Víta. Podpredseda vlády... Také smiešne sa vám to... Podpredseda vlády Pál Čáky privítal možnosť, že by sa v rámci predreferendovej kampane o vstupe Slovenska do Európskej únie na jednom billboarde zjavili všetci predsedovia parlamentných politických strán. Všetci sme sa dobre zasmiali. Toto uviedla na margo tohto návrhu podpredsednička Smeru Monika Beňová. Pani Beňová sa smeje už od toho billboardu, čo Flašik vymyslel. Ale aj tak... Je to, ten pán Čáky to preto vymyslel, lebo nie je predsedom strany. On keď si predstavuje tých predsedov strany, tak si predstavuje pána Bugára, z jednej strany pána Šefca, ako ho drží za ruku, z druhej strany pána Mečiara, ako ho drží za ruku a smeje sa spoločne s pani Beňovou. Tak neviem si to. Ja by som povedal, že to nie je celkom tak, pretože Pál Čáky, tento jeho návrh, je veľmi dobrý. Ja som voľakedy v takom 93. roku počul od pána Labudu jeden taký výrok, že sme sedeli niekde v nejakej spoločnosti dobrej a on vtedy povedal, že uverí v demokraciu na Slovensku vtedy, keď bude po námestí SNP vidieť z hora, ak prichádzajú komunista, evanjelik, katolík, žid, z takej strany a budú sa držať za ruky, tak vtedy bude on veriť... Aj Maďar medzi nimi, no ako národnosťou. Aj Maďar, ty chceš dokonca hovoriť, že aj homosexuál. Pôjdu tým námestím dole... Kto sa zastane tých buzerantov? No ale to som nechcel celkom povedať, lebo to je téma, ktorú ty ešte tu rozvinieš. Že pôjdu dole a vtedy bude mať pocit, že niečo chcú urobiť pre slovenský národ. A my sme sa vtedy smiali, akože... Ale táto prognóza je tu. Pál Čáky chce, aby tí, ktorí v tom parlamente deklarovali, že chcú do Európskej únie, aby ich predsedovia strán to aj potvrdili na billboarde. To nie je vôbec smiešné, pani Beňačková. Pretože, pani Beňová, keď niekto niečo povie
a potom sa z toho smeje, čo povedal pred chvíľou, tak jak mu môžeme dôverovať, že to myslel aj vtedy vážne, alebo teraz? On je Palčáky alebo Pančáky? Pán Pál. Pán Palčák. Ale keď už sa nemôžu zniesť, to ja chápem, oni sa nemôžu zniesť, a dokonca už ani na billboarde, keď si predstavíme tu ten emblém Európskej únie, tak ja navrhujem iné riešenie, urobiť tzv. Slovenský orloj. To znamená, vieš, ako to je tam, že tam prichádzajú tie postavičky do okienka a v momente, ako príde do okienka, tak povie EU a zase odíde. Až príde na toho šéfca, na toho komunistu, aj ten povie, EU povie, ale keď niekto z dola z tých turistov zakričí a na to, on povie, nie. Mne sa páči tento tvoj nápad, veľmi, tento orloj, lebo to v podstate by sme mohli aj starostovi Starého Mesta rovno posunúť tento nápad, lebo on by mohol byť taký univerzálny, ten orloj. Vieš, že keď prejde táto kampaň predreferendová, tak by tam mohla byť zase prezidentská, tí by sa tam vyškierali, misky by sa tam mohli krútiť, slávici by mohli vyspevovať, ako pred tými súťažami, Oto, Tom a všetci títo. Dáme si to patentia. Mohla by tam byť aj výstava ovoci. No. Len mám taký malý návrh, že tá smrtka, ktorá teda tam s tou kosou, že by mala byť z dola, z ulice ovládateľná, popoťahovali by ju tí občania a bola by to aspoň taká malá záruka, že sa na tie najvyššie miesta nedostanú bezhlaví jedinci. Ja by som vás obidvoch doplnil. Je to veľká inšpirácia pre pána Flašíka. Čo by sa tam mohlo na konci ukazovať? Myslím, že to by bolo. Ale ja mám ešte taký návrh, pre ako sa tam všetci spolu odfotia. To je také tablo svojím spôsobom. Také ostať ako v triede. Všeli, čo sme si porobili za tých, kým sme zmaturovali. Ale všetci sa tam usmievajú, sme tam spoločne. Takže také tablo politické, keď už na nich nikto nebude spomínať, oni to budú mať doma na stene, dívať sa na to. Ale aj taký zároveň klip by sa dal natočiť s nimi, ak si hovorí, že sa držia za ruky títo všetci predsedovia strán, aby spievali tú pesničku detskú, ktorá by sa aj nás týkala, že pásla ovečky v zelenom háji. Ovečky sme my. Takže oni by pásli tie ovečky. Alebo tú inú pesničku, tie slovenskú ľudovú, a ja ťa nechcem, a ja ťa nemám. To by napríklad som doporučil komunistickej strane Slovenska. Ja som si dovolil doniesť takú svoju kresbičku a myslím, že toto je predstava pani Beňovej, že ako by mal vyzerať billboard pre vstup do EÚ. Po vylúčení tkačovej skupiny z HZDS podnikateľ Vladimír Por odobral luxusnú limuzínu značky Audi Vladimírovi Mečiarovi, ktorému doteraz požičiaval. Mečiarovi však nové a vraj ešte luxusnejšie autičko tejto značky venovali vlastné deti. Ja si pamätám taký jeden zaujímavý článok z mája minulého roku, kde finančná polícia urobila previerku majetkového nárastu v rodine Mečiarovcov, teda Vladimíra a jeho 3 detí, a zistila, že od roku 1999 do roku 2002 narástol majetok iba v nehnuteľnostiach a majetkových podieloch o 187 miliónov korún. Za 3 roky. Takže ja si myslím, že to Audi je to najmenšie, čo mu mohli. Oplatí sa na Slovensku drieť. Ja si myslím, že u Vladimíra Mečiara viac ako u ostatných slovenských otcov alebo rodičov sa znovu potvrdilo, že správna investícia do výchovy detí sa vám raz určite vráti. Ja
Ale by som ho chcel vidieť na Vianoce, keď mu tak dcera kúpi ponožky, jak sa zatvára. Vedci tvrdia, že ľudia, ktorí občas nechajú voľný priechod hnevu a primerane teda ho ventilujú, majú menšie riziko srdcových ochorení ako tí, ktorí v sebe ten hnev neustále potláčajú. Odborníci radia vyliať si zlosť buď pred nejakým nezaujatým priateľom, alebo položiť tieto zlostné myšlienky na papier, radia. Jeden môj kamarát s námi hovoril, že to nie je správny výraz, že ventilovať tie emócie, že lepšie, primeranejšie obsahuje hovoriť kanalizovať tie emócie. Ja si myslím, že také kanalizovanie má svoje, tak povedal by som, aj vedľajšie účinky, čo treba vidieť na našej Národnej rade Slovenskej republiky. Tam každý z tých poslancov využíva tú radu, dáva kanalizuje, tak povediať, svoje emócie. A všetci... Áno. Ja by som na to nezabudol, že od kanalizácie je už len krok ku kanonizácii. Takže poslanci to využívajú a všetci sú zdraví. A výsledkom je, že celý parlament je chorý. Ja rada radím, ako som sa tu už minule priznala, a rada by som ženám poradila, aby zúrivosť manželov napríklad prakticky využili. To sa dá veľmi dobre urobiť, napríklad pri prášení kobercov. Keď nerozúrený manžel ide prášiť koberce, je to iné, ako keď je rozúrený. Treba ho najprv rozúriť, čo ja viem, pripáliť mu obed, vyliať omylom pivo, alebo športovou stránkou z novín, ktorú ešte nemá. To potom by nemohol prášiť koberce. Ale športovou stránkou z novín, ktorú ešte nemá prečítanú, začať púcovať obloky. A keď je... Lebo potom ho poslať, prášiť koberce, lebo rozúrený manžel, to je štatisticky dokázané, oveľa dôkladnejšie vyklepe koberce, ako manžel, ktorý je o pokoji a len si tak ťuk. Ja by som na doplnenie ti ešte poradil jedno, keď chce ísť do vane, zahodiť mu štúpel oknom von. Potom, keď vypraší tie koberce. Olenka, ja viem o jednom, teda to je skutočný prípad, to bolo v jednej rodine, takej divadelnej, kde táto manželka dobre vytočila toho svojho muža, v tomto prípade režiséra, ktorý prišiel do banky, kde mali úspory, ako celoživotné, chcel niečo vybrať a tam nebolo nič. A tento človek hovorí tej žene, a toto je čo? A hovorí, išlo to tam, kde bolo treba. Ja nadviažem, že rovnako ako odventilovať zlosť, si človek má podľa odborníkov, psychológov odventilovať aj tie kladné emócie. Mne sa to stalo v mladosti, keď som ešte študoval v Prešove na filozofii. Zamiloval som sa platonicky do jednej veľmi peknej dievčiny a hanbil som sa jej to povedať, vyznať jej lásku. Tak som to spravil pred nezainteresovanou osobou, to bol jeden kamarát a on mi poradil, aby som vlastne tú lásku svoju dal na papier. Ja som to zobral dôsledne. Lásku na papier treba. Papier, ako emócie, ako zlosť, takisto. Podpíšeš a už sa jej nezbavíš. No tak... To dopadlo úplne inak. Ja som to zobral veľmi dôsledne a rozhodol som sa, že napíšem 3 literárne útvary, báseň, potom poviedku o láske a potom k tomu ešte vysvetľujúci sprievodný list. Tak som to písal asi 2 mesiace, vymakané to bolo. A keď som jej to chcel zaniesť a odovzdať, tak som sa dozvedel, že je tehotná s tým kamarátom, čo mi to poradil. Lebo ten písal úplne iným smerom. A on si možno tiež vybíjal zlosť, keď otehotnela.
Najnovšie vedecké výskumy naznačujú, že niektorí ľudia sa môžu stať závislými aj na produktoch rýchleho občerstvenia. Cukor a tuk môžu ľudí vraj zviazať rovnako ako heroín, tvrdia v týchto výskumoch. Na vine je hormón zvaný leptín. Leptín. No, ja som sa tak zamýšľal nad týmto jedlom, lebo ja často myslím na jedlo. Áno. A vyšlo mi taká typológia jedál. Že napríklad jedlo by malo byť teda zdravé a chutné. Hej, to očakávame od neho, že je aj zdravé, aj chutné. Také neexistuje, bohužiaľ. Potom druhá skupina jedál, to sú nezdravé a chutné, tých je väčšina. A my sa postupne dospejeme do štádia, že budeme jesť iba nezdravé, ale strašne nechutné jedlá. Ale v dnešnej dobe už tá závislosť je tak rozšírená. Ľudia sú už závislí od takých rôznych vecí. Vôbec to nemusí byť jedlo. Ja mám susedu na kvopor je závislá. Ja som napríklad závislá na prázdne parkovacie miesto. Ja keď idem autom a vidím prázdne parkovacie miesto, bez ohľadu na to, či tam chcem sa zdržať alebo nie, ja tam zaparkujem a niekedy aj týždeň chodím pešo, lebo sa bojím odparkovať, že mi potom tam niekto vlezie. Závislosti sa bude týkať aj vaša súťaž, milí diváci, takže pozor, nasleduje otázka. Od čoho, prípadne od koho ste závislí práve vy? Takto znie teda naša otázka. Budeme čakať na vaše vtipné a originálne odpovede a výhercu samozrejme odmeníme našim sklaneným darčekom. Do módy sa vracajú minisukne. Podľa parížských módnych expertov sa majú stať takým optimistickým prvkom v čase nepriaznivej ekonomickej, ale aj politickej situácie. Minisukne. Pôvodne to bolo tak, že keď bola prosperita, tak sa to premietlo do módy, že boli minisukne. Teraz to podľa mňa skúšajú naopak, že zavedú sa minisukne a má sa tým privolať obdobie prosperity, čo sa mi zdá celkom ako priateľný spôsob privolávania prosperity. Ja proti nemu absolútne nič nemám. Navyše, keď si spomínam na časy mladosti, keď sa tie minisukne nosili, nikdy predtým ani nikdy potom mladé dievčatá tak neholdovali literatúre ako vtedy. Ja som mal spolužiačku, ktorou, keď som vždy cestoval, tak vždy mala so sebou literatúru, teda knihu, hrubú, veľkú. Pravda je, že ju nikdy nečítala, vždy ju mala iba takto položenú. A keď som sa jej raz pýtal, že prečo ju tam drží tú knihu a nikdy ju nečíta, tak odpovedala, aby tí, čo sedia oproti, sa mi aspoň občas pozreli do očí. V 60. rokoch ešte bola mladá a vtedy práve prišli minisukne do mody a môj muž mi kúpil takú červenú minisukňu, ale odmietala som ju nosiť, lebo som bola presvedčená, že mám hrozne tenké nohy. Strašne som sa za to hanbila a v žiadnom prípade som to odmietala, ale on sa nakoniec urazil, že mi kúpil sukňu a presviečal ma, že nemám tak hrozne tenké nohy. Tak nakoniec som si raz tú sukňu obliekla. Išli sme do mesta, on išiel pár minút predo mnou na električku a stál tam na ostrovčeku, keď som sa v tej minisukni k nemu blížila. Keď som bola tak na 5 metrov, sa na mňa pozrel a hovoril, prosím ťa, neblbni, však vôbec nemáš také tenké tie nohy, ako si to tvrdila. A teraz celý ten ostrovček tých ľudí sa tak obzrelo, pozrelo. Ja som myslela, že sa prepadnem od hanby a vtedy jeden pán vedľa povedal, a to sú nohy? Ja som si myslel, že to sa jej pára sukňa. Ja s týmito minisukňami, to je zvláštne, že to dievča sa ráno dobrovoľne oblečie. Nie? Však nikto nestojí nad ňou s revolverom, že si musí dať tú sukničku, tú minisukňu. A potom celý deň do večera poťahuje ju vyššie. Oveľa logickejšie by bolo pre nás mužov, keby sa nosili tie dlhé sukne a potom ona od rána až do večera musí ich stále vyššie.
tej nepriaznivej ekonomickej situácii sa hovorievajú politici, že musíme si uťahovať opasky. Že je tu obdobie uťahovania opaskov, ale to je podľa mňa väčšinou plán pre chlapov, lebo väčšinou chlapi majú opasky, ale pre ženy nič neexistuje až doteraz. Teraz by sa dalo povedať, že teraz prichádza obdobie strihania sukní. A potom je to aj možno, že z tých finančných dôvodov, že tie sukne, tie minisukne, vznikajú z tých sukní svojich mám. Akože nie sú prachy, tak boli tam si ustrihne z mojej sukni. Aj tak som ju chcela vyhodiť. O tom, že nevera nedá mnohým ľuďom spávať, svedčí štatistika detektívnej služby Nádej. Nádej sa volá tá detektívna služba v Nitre. Takmer 70% klientov sa zaujíma, či im teda partner nezahýba. Podozrenia bývajú vraj teda väčšinou oprávnené a týkajú sa až 2/3 takýchto prípadov. Niekedy sa však stáva, že manžel má jednoducho plné zuby tej svojej polovičky a ide sa vyvetrať k nejakému priateľovi. U nás na Orave sa ti to nedieje. To je len v Nitre možné, že 70% neverných, však to je úplná katastrofa. Ale počula som, že tam veľmi už proti tomu bojujú priamo poslanci, že neverných a rozvádzajúcich sa partnerov volajú a dohovárajú im. Olinka, potom ja, aby som nezabudol, keď dokončíš. A prišiel tam jeden taký, čo sa chcel rozvádzať a poslanci mu povedali, že áno, ale toto nemôžeš robiť, čak tá Nitra už bude na posmech sveta, nemôžeš sa, prečo sa chceš rozviesť? A ja sa musím rozviesť, mne sa moja žena hnusí. Tak to je zaujímavé. Tak polovičke Nitre sa nehnusí a tebe sa hnusí. Jak tej Orave, tvoje by som sa... Ja som tam strávil 2 mesiace, som tam filmoval, bola kedy. A vieš, prečo tam na Orave sa nedá byť neverný, lebo tam stále prší. Kde pôjde? Tam furt prší. Ja som tam bol taký verný, že 2 mesiace. Ale ešte sa mi páči aj na tomto, čo si tu prečítala, že tá agentúra sa volá Nádej. Nádej, to je úžasný názov. To je taký, aj ten, keď pošle toho detektíva, či mu žena nezahýba, tak má nádej, že to nezistí. Tá nitrianska detektívna kancelária by sa mala premenovať. Vychádzam z toho, že ak sú 2/3 sledovaných odhalení ako neverní, tak by sa tá firma mala volať Malá nádej. Potom by si mohli otvoriť takú pobočku, ktorá by sa špecializovala len na sledovanie manželskej alebo partnerskej nevery s partnerom toho istého pohlavia a tá pobočka by sa mala volať Beznádej. Ja mám jedného takého kamaráta, ktorý je z mladosti, sme chodili do ľudovej školy a on je na trolejbuse šofér. A tak ja som raz nastúpil, som mal auto v servise, do ktorého povedal, servus, Stanley! A tak šoferoval ten trolejbus. Ako sa mi máš? Na celý trolejbus. Hovorím, dobre. Mal som čo robiť, aby som si spomenul, že on je ten, ktorý chodil do tej ľudovej školy. A ja hovorím, a ty ako sa máš? Lebo tam, on hovorí, ja idem sa ženiť 3. raz. A ja hovorím, 3. raz? To si šikovný. On hovorí, ale sú istú ženu. A ja hovorím, a prečo s tou istou ženou? A on mi hovorí, víš, aké dobré zabíjačky oni majú? My keď máme prázdnu hlavu, tak sa rozvedeme a potom, keď oni zabijú, zase sa zebereme. To je úžasné. V tomto našom... Ešte mohol? Ešte môžeš. Ja som mal jedného kamaráta v Tatrách, ktorý bol veľmi známy, populárny v Tatrách. A on sa oženil. Oženil sa a potom si za 2 mesiace sa rozviedol. No a sa ho pýtajú kamaráti, na čo sa ženil, keď sa zároveň... Lebo som jej našiel taký denníček a ona, hlúpaňa, si tam písala všetky pomery, kedy, s kým, a našiel som jej tam napísaných 360 chlopov. No nerozviedol by si sa. Proste to je ľahké pre detektívok. Nájsť potom denníček tej nevernice, kde ona ako účtovnícky si zapíše každého frajera.
Nedá mi, aby som tu niečo nepovedal s ohľadom na pána kolegu Labudu. My tu takto v strednej Európe sme takí zápecníci, že tu sa nevera chápe ako niečo spoločensky nežiaduce. Sú aj iné, oveľa povedal by som, múdrejšie národy. Existuje taký tichomorský národ, Seniangovia, ktorí takisto považujú príliš častý sex a neveru za spoločensky nežiaducu, ale iba do istého veku. Chlapi alebo styk s chlapmi, ktorí majú bielu hlavu, je vysoko spoločensky cenený a hodnotný. Dúfam, že ťa všetci videli. No, vážení priatelia, na záver ešte jeden výsledok prieskumu verejnej mienky z Veľkej Británie. Typický obyvateľ ostrovov vraj vyzerá veľmi jednoducho, pije čaj a vo svojom voľnom čase chodí teda v drese a v ponožkách svojho obľúbeného futbalového klubu. No tak naozaj to nie je boh vie čo. Ja teda neviem, ako vyzerá typický Slovák, v podstate to ani nechcem vedieť, ale typický divák relácie 7 SRO vyzerá presne tak ako vy. Takže dúfam, že sa o týždeň opäť stretneme. Dovtedy sa majte pekne. Dovidenia, dobrú noc.